2. februárový týždeň sa pre gymnázium svätej Moniky v Prešove niesol v znamení projektu Comenius. Tento projekt trval 2 roky a okrem gymnázia svätej Moniky sa doňho zapojili aj jednotlivé školy z Poľska, Španielska, Talianska a Turecka. Ústrednou myšlienkou celého projektu bolo aplikovanie divadelných metód do vyučovania anglického jazyka. Práve odtiaľ pramení aj samotný názov projektu MASK. Model, Ask, Speak, Know. Žiaci aj učitelia počas tohto týždňa trocha spoznávali a zoznamovali sa so slovenskou kultúrou, históriou, kuchyňou a dokonca aj s jazykom. Nie len žiaci, ale aj učitelia určite ocenili komunikáciu v anglickom jazyku a takisto oboznámenie sa so slovenským vzdelávacím systémom. MASK naozaj spájal jednotlivé kultúry, jednotlivé jazyky, jednotlivé školy. Všetci veríme, že sa ešte v budúcnosti stretneme pri spolupráci na ďalšom projekte.